Pán Forsthofer, v prvom rade by sme si mohli povedať, aké je gro celého rozdielu medzi destilátom a liehovinou. No, to je veľmi jednoduché. Podľa smernice Európskej únie 110 z roku 2008 pre označenie pravých destilátov sa na Slovensku používa koncovka ica. To znamená slivovica, marhuľovica, drienkovica, hruškovica, čerešňovica, višňovica, dokonca ražovica alebo repovica, alebo najnovšie chlebovica. Takže tým pádom slovenčina má úplne jednoznačné označenie pre produkt, ktorý zodpovedá pravému destilátu. Čo to znamená pravý destilát? Že tam nebol pridaný ani cukor pri kvasení a nebol pridaný ani lieh. Pokiaľ sú výrobky, ktoré sú vyrobené s prídavkom liehu, to sú väčšinou tie komerčné, nemôžu sa označiť menom s koncovkou ica, ale môžu sa označiť menom ovocia. A tak máme produkty, ktoré majú na etikete napísané jablko, hruška, slivka, ale tam sa nedá, ako už očakávať, že je to pravý destilát, dá sa očakávať, že je to liehovina, ktorá bola doaromatizovaná nejakou ovocnou vhodnou aromou. Ak mám jeden ako tento, môžem povedať, že mi chutí alebo nechutí. Že mi vonia príjemne alebo že má cudziu vôňu. Ale keď dostanem vedľa seba vzorky 2, 3, 4, 5 alebo 40, už je situácia iná a môžem si vyberať. To vyberanie nie je jednoduché. Jednoduché by bolo vtedy, keď poviem, toto mi chutí, toto mi nechutí. Ale u toho, ak to má byť trošku podložené, je potrebné povedať aj to, čo sa mi na tej vôni nepáči, alebo aká by mala byť charakteristická, a čo sa mi na tej chuti nepáči, a aká by mala byť charakteristická chuť. Čiže najdôležitejším kritériom je podľa vás chuť a vôňa? A harmónia chuti a vône. Pod tým si mám predstaviť čo? Sú destiláty, ktoré krásne voňajú a majú mdlú chuť. A naopak sú destiláty, ktoré majú zastretú vôňu a majú vynikajúcu chuť. A výborný destilát je taký, ktorý má aj tú vôňu, aj tú chuť. Tak 2008, takže 5 let. Ono, keď tak nad tým premýšľam, tá vôňa a tá chuť, ono je to dosť subjektívny činiteľ. Nestáva sa potom, že sa povedzme, že vaše výsledky, ako vy naceníte tie destiláty, že sa rôznia od možno od vašich kolegov, alebo že povedzme, že niektorý druh destilátu zostane nedocenený oproti ostatným. Pretože senzorické hodnotenie je vždy založené na človekovi. A každý človek má trošku iné danosti. A preto sa môže stať a aj sa stáva na súťažiach, že niektorý z dobrých destilátov dostane slabšie ohodnotenie a niektorý slabší destilát býva lepšie ohodnotený. Takéto chyby sú, ale to sú chyby objektívne a nedajú sa vylúčiť ani chemickou analýzou. Pretože chemická analýza nám síce povie, čo v tom destiláte je. Väčšinou je to veľa, až 60 zložiek, ale nepovie nám, ktorá zložka je zodpovedná za to, že to má takú lahodnú, príjemnú alebo nepríjemnú vôňu alebo chuť. Existuje aj nejaký univerzálny bodovací systém na hodnotenie destilátov a liehovín? Pre destiláty ovocné i obilné používame 50-bodové hodnotenie a to 50-bodové hodnotenie je rozdelené do 6 kategórií. Prvá kategória je vzhľad. Vzhľad vo väčšine prípadov si každý poskytovateľ vzorky dá tak záležať, aby tá vzorka bola číra, nezakalená, aby v nej neplávali krokodíly, alebo teda zvyšky nejaké, alebo dokonca ani mušky. To je prvá
záležitosť. Druhá záležitosť je vôňa. U vône máme dva subkritériá. Charakteristika vône a intenzita vône. Potom nasleduje chuť. Tam máme zasa dve podkritériá. Charakteristika chute a intenzita chute. A potom je posledné sumárne kritérium, ktorému hovoríme harmónia vône a chuti, ktoré nakoniec zhodnotí celý ten vzorku, celú tú vzorku destilátu. Už som povedal, že sú destiláty, ktoré majú slabšiu vôňu, lepšiu chuť a opačne. Samozrejme, u takých vzoriek by vznikol lepší destilát pomiešaním. Ale tu sa nám nejedná o to, ako miešať destiláty, aby sme získali optimálnu chuť a vôňu. To spravidla robia profesionálne závody, pretože u pestovateľského pálenia sa nejedná o také výrazné veľké objemy. Na druhej strane u pestovateľského pálenia máme to, že môžeme si, alebo teda pestovateľ si môže dovoliť, že vyrába destiláty odrodové. Nie je slivka ako slivka. Je mnoho druhov slivoní. Sú durancie. Áno, je biela slivka. Sú slivky, ktoré boli dovezené z Jugoslávie bývalej, teda z Chorvátska, zo Srbska. Sú slivky nové, ktoré boli vyšľachtené. V Čechách napríklad majú celý rad nových druhov, nových odrôd, ktorá každá z nich má charakteristickú vôňu a má inú chuť. A nám sa dnes stáva, že klasická bystrická slivka, pretože je jej už veľmi málo, ak sa nájde taká vzorka slivovice z nej, býva hodnotená slabšie ako ostatné, už preto, že spotrebitelia zabudli na to, ako ona vlastne voňala a chutila. Takže aj u spotrebiteľov máme určitý návyk a spotrebiteľská chuť i vôňa, teda návyk, sa dá cieľavedome upresňovať. Je to u jablčok. Prešli sme na jablčka, ktoré sú viac voňavé. A tak môžeme u každej odrody ovocnej nájsť to, čo je pre ňu najcharakteristickejšie. Napríklad hruška. Nie je hruška ako hruška. Sú hrušky zelené, sú hrušky žlté, sú hrušky dokonca červené a každá z nich má svoju charakteristiku. Pokiaľ je pestovateľ precízny a má dostatok ovocia, môžeme odporúčať, aby robil odrodové destiláty. Tie sú vzácnejšie. Napríklad biele slivky belice alebo belovica z nich vyrobená je v podstate zase vzácna, pretože tie stromy rástli väčšinou na medziach a v priebehu rokov boli vyťaté a neboli za ne náhrady. Bystrickú slivku pôvodnú zničila choroba šárka. A tak tiež musíme hľadať náhrady, pretože slivovica sa považuje za dôležitú slovenskú historickú pálenku. Pán Forsthofer, hovoríte, že destilátom je každý alkohol, ktorý má príponu ICA. S akými najnezvyčajnejšími destilátmi ste sa stretli? Z čoho všetkého sa dnes páli? Oj, dostali sme sa do situácie, ja ju vítam, ale už sa vyrábajú destiláty naozaj z kurióznych surovín. Nechcem spomínať oskorušu. Oskoruša nie je kuriózna surovina, ale je nedostatková surovina a preto oskorušovica je vzácna. Ale máme bazovicu, alebo dokonca chabzdovicu, čo je druh bazy. Rastie rastlina divoko, je to zdroj takmer neobmedzený a pritom tie destiláty sú výraznej chuti a vône. Vyrábajú sa destiláty zo šípok. Šípkovica, tiež taký, nazvime to, exotický produkt. Alebo strnok.
Ale viete si predstaviť, koľko trnok treba nazbierať, aby z toho vznikol destilát? Pretože na tom plode je strašne málo mesitej časti dužinatej, ktorá obsahuje cukor. To znamená, že z toho produktu málo tečie. To je taký slang páleničiarsky. A preto je ten produkt aj drahý, myslím, vyjadrený v cene. Pretože je potrebné veľmi veľké množstvo práce na to, aby sa dorobil treba z liter takého destilátu. Oproti jablkovému. Jablko je masová surovina. Ešte sú destiláty napríklad dulové. Dula je buď jablčková, alebo hrušková. Ale dula je v podstate húževnaté ovocie, z ktorého vydolovať ten destilát zase je dosť náročné. Preto aj takéto destiláty sa samozrejme rozlíšia primeranou cenou a pokiaľ sú dostupné, tak väčšinou len v reštauračných zariadeniach vyššej kategórie.